Dobre, poďme k veci. No, ja poďme rýchlo. Zapisnica prišiel, ja Daňo, Martin Daňo, dám občiansky preukáz, sa dostavil na exekutorský úrad, mene pána Maradu. Ja budem písať zapisnicu, čo ste sa zbláznili, dám vám čistý papier, vy si napíšete tú žiadosť. Ale prestaňte, ústne, tam není rukou. Napíšte, nech sa páči, tu máte aj kverečku. Nebudete mi prečítať. Tak sa snažte, píšte plášenie. Však máte tu vedúcu kancelárie, tak dali to je mail, ne? Ani, nebudeme nič diktovať. Prečo? Ja by som z takých vyrastol. Tak ukážte exekučný poriadok, paragraf 14, čo tam píše. Paragraf 14. Kto by vás nepoznal, vidíte teraz si ja, čo si po vás istý. No. Uh-huh. 46 ročný, hej, ano. Bezmajetný. Prenasledovaný týmto systémom minimálne 20 rokov, kontinuálne stíhaný jeden deň. Za tie daňové podvody nejaké vás naháňajú, počúvať. Presne. A viete, kto to vyrobil? Pán Slobodník, ktorý je dneska sám stíhaný, hej, ktorý bol rok riaditeľom protikorupčnej NAKY, keď si robím PR-ov, ako, hej. Za jeho protikorupčnej NAKY ma začali stíhať za daňový podvod, lebo som povedal, že pracoval ako eštebák, vysoký eštebák. Ja, ale keď eštebák, za daňový podvod, tak musel byť... Začal, sa rozčulil, poslal svojich kamarátov, pán Slobodník, aby ma stíhali za daňové podvody, za zmyslené daňové podvody, dobre. Potom išiel na finančnú jednotku, tam, kde mali vyšetrovať skutočne tie daňové podvody, ale veci už nechal bojať na protikorupčnej, hej. 7 rokov, dvakrát zastavené, išli voľby prezidentské, zase to otvorili na tretíkrát, hej. A nič nevedia s ním robiť. Ste slávne, tak sa s tým vyrovnajte. Áno. Druhý Imre C. Daniel Čech, zavolaj ma do vlastnej kancelárie. Asi si robíte PR, akože to je zbytečné. Jak bol prišiel do funkcie a že... Nechceli by ste si to natočiť sám, akože seba tuto na chodbe, že toto Daniel si robí PR. Viete, ale vy viete iba A, ale neviete B, tak ja myslím, že B, hej, čo málo ktorá verejnosť vie. Hej. Monika Todová, všetci Vagovič a všetci nepísali o tom, že to sú najväčší úplatkári a korupčníci. Ticho boli, lebo za ich hery sa mali dobre. A jak už ich teraz pochytali, už všetci odrazu píšu. Hej? Ale keď sa dejú tie zlodejiny, nepíše nikto. Hej? A poviem vám jednu vec. Imre C. už dnes nemôže spať. Dobrý pán prezident. Ah, pani Wittenbergerová a najväčší finálny majster softverový, čo najviac peňazí na softvery vyťahuje. Viem, prečo nie, pán prezident. Nemiene s vami komunikovať, odiďte. Ja som slušný, ticho som. Pretože Jean bude prvý. A to verejne vyhlasujem. Nech Imre C. spraví čokoľvek. Imre C. bude ako jeden z prvých postavený pre trestný súd. Bývalý šéf finančného riaditeľstva František Imre C. skončil v úrade po prevalení kauzy colných podvodov za 300 miliónov eur ešte v roku 2018. V rokoch 2013 a 2014 sa mali na Slovensku diať podvody s čínskou obuvou a oblečením, kvôli ktorým prišla Únia o asi 300 miliónov eur. Finančná správa takisto pod jeho vedením nakupovala drahé IT systémy. Navyše niektoré zaobstarali tajne bez oficiálnych tendrov. Od 2. decembra je zadržaný a väzobne stíhaný Imre C.ho viceprezident Daniel Čech. Ten podľa informácií denníka N začal spolupracovať s políciou. Zisťujeme ďalšie podrobnosti, ktoré vám prinesieme aj v ďalších spravodajských blokoch. Ministerstvo financií ale pripravuje zmeny v softvére, ktoré budú stáť viac ako 1 milión eur. Ide o obnovenie pôvodného počítačového systému, ktoré má však zaujímavé pozadie. O lukratívnej zákazke ministerstvo rokuje len s jedinou počítačovou spoločnosťou, ktorú si vybralo bez súťaže. Podľa našich zistení s inou spoločnosťou ani reálne rokovať nemôže. O plánovanom zámere ministerstva informuje na internete jeden z členov GIN, čo je globálna investigatívna spravodajská sieť. Ministerstvo financií sa chystá obstarať služby od spoločnosti SAP prostredníctvom spoločnosti Hewlett Packard v hodnote 1 061 000 eur. A to priamým zadaním. Ministerstvo financií tvrdí, že má zviazané ruky. Faktom je, že štátna pokladnica funguje na počítačovom systéme, ktorý bol zmluvne zabetónovaný ešte v roku 2002. Extrémne drahý systém komunikačne prepája 39 systémov 9 ministerstiev, troch vúciek a ďalších úradov. Ministerstvo financií neobstaráva nový softvér ani nové aplikácie, ale len služby aplikačnej podpory k už dodanému dielu v minulosti. Zaklincovaná zmluva autorskými právami, tak dodávateľské
jej firme zaručuje dlhodobý kšeft s obnovovaním zastaralého softvéru. A vzhľadom na autorský zákon a práva z neho vyplývajúce, ministerstvo ani nemalo inú možnosť. Otázne je, či by nebolo vytvorenie nového systému lacnejšie, ako upgradovať licencie v miliónových hodnotách, ktoré už pravdepodobne ani tú hodnotu nemajú. Len oni deklarujú, že majú. To, že ministerstvo financií realizuje už teraz nevýhodný obchod, si myslí aj Transparency International. Ja si myslím, že je to zlé riešenie pre štát. Jednoducho štát buď by mal znova otvoriť súťaž na dané riešenie, kúpiť autorské práva a pravidelne súťažiť o doplnenie daného riešenia. A toto, čo zvolili, jednoducho nie je súťaž a nevygeneruje to najlepšiu cenu ani najlepšie riešenie pre štát. Ministerstvo financií túto zákazku s najväčšou pravdepodobnosťou počítačovej firme reálne aj zaplatí. Ak sa nič zásadne nestane, definitívne stanovisko bude hotové koncom tohto mesiaca. Rastislav Striško, televízia JOJ. A to verejne vyhlasujem, nech Imre chce spraviť čokoľvek. Imre chce bude ako jeden z prvých postavený pre trestný súd. Imre chce bude prvý odsúdený za zločiny, ktoré sa spáchali na finančnej správe za jeho éry. Za tie všetky nevinné obete, ktoré išli, a za tie všetky ukradnuté milióny, ktoré odišli. Imre chce je človek, na ktorom pracuje kvantum ľudí už takmer 2 roky, pretože od neho sa odvíja mnoho vecí a celý stav tejto spoločnosti. Zlodejiny, predražené softvery, všetko je koreňom zla Imrece a jeho blízky. No a nezabudnite nejaké meno a nazvať ho korupčníkom a máte zase niekoho. Nemám. Pán Slobodník, Daniel Čech, Imrece už je Čech odsudený, Imrece je v štádiu kajúcnikovania, možno tiež bude neskôr odsudený. A všetci, čo tam boli vo finančnej správe. Neviem, kde je Dušan Pátek, hej, riaditeľ daňového úradu Bratislava, je ticho jak vrč pod chrastou. Vykašľujeme sa na nich, dobre? No, dobre, takže... Vykašľujeme sa na nich, takže poďme diktovať. Nie, nejdem diktovať, napíšte to normálne, že žiadam odklad exekúcie. Takže to nie je, aby som vás ponižoval, alebo čo, hej. To je o to, aby sme ukázali, že ľudia to môžu žiadať. Hej. Je tam ústne podanie paragraf 14, či nie, kde máte exekučný poriadok? Tu, môžem si pozrieť? Paragraf 14. Jako... Pred 15, dačo tam je v závere ústne podanie, že musí prijať ústne podanie, nie? Paragraf 14, nájdete si paragraf. Počkajte, no. Hovorí úplne o niečo. Počkajte, ale tu je pred 15, a 15 to bolo. Exekutor je poviem zabezpečiť, aby exekutor verejne prístupný aj bez prehľadce oznamenia každý pracovný deň. Čo máte na tabuli vonku napísané? Na exekutorský úrad sa môžete dostaviť vždy len po ústnej a telefonickej dohode. Už máme... Určite. A tu je paragraf. Prečo to nie je dole? Ale je to otvorené, pokiaľ by si zaklope, tak áno. Áno, nie, ale tam je napísaná výstraha, len tak príde babička, otočí sa a ide preč a nezaklope. Ja ísť na exekutorský úrad, jak som bol niekedy, hej, no. Ustrachaný a všetko, hej, ani nezaklope na také dvere. Ale no tak. Nie, to by tam nemalo byť, hej. Viete, koľko ľudí chodí denne? No. Čiže, nula. No, lebo sa boja, že príde na exekutorský úrad, jak mňa. Však ja som prišiel na exekutorský úrad. A chceli ma obrať o všetku techniku. A hovorím, čo to, však to nie je moje, to je novinárske. No, takže... Zabávate sa, ja sa zabávam, dobre, tak... ale ja hovorím, že ten ksignik to vidím na... Exekutorský úrad je povinný zabezpečiť, aby bol exekutorský úrad verejne prístupný aj bez prehľadcov oznamenia každý pracovný deň. A to COVID je v iným kariéni, možno potom bola vo výhľaške, neviem. Hej. Aspoň 5 hodín z toho, vždy medzi 13 a 15. Podateľné funguje. Úradné hodiny a tak ďalej. Exekutor je povinný zabezpečiť, aby v exekutorskom úrade bola prítomná osoba, ktorá je oprávnená spisovať ústne podanie a prijímať veci alebo peniaze zložené účas. Ústne podanie. No, tak som prišiel dať ústne podanie. Nemôžete dať ako 3 vety na písnicu? Nie, lebo zákon hovorí, je tu niekto, kolegyňa, nadiktujem 3 vety a idem preč. No, nemusím tu sedieť ani o minútu dlhšie. Štajnerová, prosím. Dobrý, pani doktorka Štajnerová. Pri telefóne. Daňo je tu. Teraz som vám poslal e-mail pred minútou práve ohľadom komunikácie vašej pracovničky so mnou. Hej.
Ja som zastupca pána Varadyho, ktorý má exekúciu u vás, ktorého ste mylne informovala o tom, o zrážkach príjmov. Hej, to bude tiež predmetom potom diskusie ďalšej. Ale ja som vždy za zmierlivé riešenie. Príde plná moc. Ja ju donesiem na váš úrad plnú moc. Hej. Nemusíte mi hovoriť nič o tej exekúcii. Ja som len slušne chcel dojednať s vašou pracovníčkou, kedy môžem prísť, ak vôbec treba, aby som prišiel. Dobre, čiže ja nepotrebujem vedieť nič o exekúcii. Ona mi hádzala primitívne s telefónom, všetko je tam nahraté. Dobre? A takéto správanie exekutorského úradu je absolútne nepripustné v roku 2022 v Slovenskej republike, čo robí vaša pracovníčka. Takže si to s ňou dohodnite. Ja som rozrušený, keď na exekutorský volá... Ale nechcem vedieť nič o exekúcii. Nechcem vedieť sumu, meno, údaje, povinny. Ja vám hovorím, dal mi plnú moc. Ale pravdepodobne nechcela s vami komunikovať kvôli tomu, že ste nedoložili to plnomocníctvo. Nie. Na nahrávke, ktorú vám môžem poslať, na nahrávke, ktorú vám môžem poslať je, že chce elektronickú schránku. Ja sa pýtam, že či má manžela. Hej? A manžela v tom kontexte, že či aj manžel je všetko... Ale tie plné moci nám chodia buď do elektronické schránky, alebo poštou. Ale ja ju doručím elektronicky, len teraz tu som na stavbe, niečo tu robím. Prídem večer a ju pošlem elektronicky. Doručím vám ju osobne. Keď máte 80-ročnú babičku, ktorá je exekuovaná, ako ona elektronicky vám doručí plnú moc, sa pýtam. Môže splnomocniť deduška, ktorý má 80 rokov, ktorý nemá mobilný telefón a chce ju zastúpiť. Pán Varady nemá 80 rokov a pokiaľ viem s pánom Varadym, ja som telefonovala piatok a my sme sa na všetkom dohodli. Pani Steinerová, ešte raz. Som prekvapená, že teraz ako vy komunikujete za pána Varadyho, pretože on volal niekoľkokrát a za každým sme sa dohodli. Ale pán Varady nemá všetky informácie o tom, čo môže exekútor a nemôže. Hej. Ja som v styku s exekútorskou komorou roky, dva razy som bol trestne stíhaný, krajský súd zastavil všetko. Hej. Všetky oslobodenia boli. Len za to, že som poukazoval na praktiky. Haló? Len za to, že som poukazoval na praktiky exekútorov. Ja s tým problém nemám. Hej. 4 roky som nemohol robiť o exekútoroch, alebo 5 rokov. Bol som slušný, všetko. Teraz zase vidím, že tu sa niečo deje. Ja viem, že je nezákonný stav. No, že, nechajte ma rozprávať. Ja viem, že je nezákonný stav. Barady boli dohodnutí, tak hovorím, že preto ma prekvapuje, že proste on vás ako, na jedná. Nemusí... Je to v poriadku, akože ja proste nešprávne nie. Tomu nemám. Doložite plnú moc a akože normálne upošlite ale... poštou alebo do tej dátovej schránky. Ja ju doručím osobne na váš úrad, keď bude treba aj zajtra, aj dneska ešte príde. Mne je to jedno. Ja sadím do auta. Pane Štajnerová, ja ešte raz, ja som za zmierlivé riešenie veci, hej, zbytočne si tu robíme starosti. Ja som myslel, že slušne zavolám. Ale vy kričíte po mne, vy nadávate na moju pracovničku. Ale počkajte, pani Štajnerová, nechajte ma rozprávať. Ja som sa rozrušil, keď mi hodila telefónom. Ona ma odkazuje na, a ja hovorím, ale však slušne rozprávajme. Pani exekutorka skončí rokovanie. Ja jej zavolám, dohodneme sa, netreba nič robiť, hej. A začala elektronická schránka, ja hovorím, mňa elektronická schránka nezaujíma. Ja jej zavolám za chvíľku, za hodinu povedzte, kedy skončí, alebo ona mi zavolá, dohodneme sa. O čom to je elektronická schránka? Dneska každý musí elektronickú schránku, ja už som normálne alergický, keď počujem elektronickú schránku, lebo vidím dôchodcov, ktorí mi píšu listy. No, ale to je orgán verejnej moci, ktorý musí komunikovať. Orgán verejnej moci, pani Steinerová. A druhá vec je, akože nemusíte do dátovej schránky to posielať, môžete to kľudne poštou, ale pokiaľ vy to pošlete aj osobne. Mailom, alebo ja neviem, ako, tak ja to proste jednoducho Pani Štajnová, viete, ako čo ide? Ja som podražený tým, že táto spoločnosť tu funguje tak, že všetko už je elektronické, ale vždy nikdy sa nemyslí na tých ľudí, ktorí tu pracovali, tvorili hodnoty, majú nejaký vek dneska, ja nehovorím o pánu Varadym teraz, lebo mne chodia iné veci. Pán Varady, 88, ak sa nemýlim, takže si myslím, že on vie, aj čo je poštový úrad, aj čo je kapitola. Ja viem, ale ja hovorím, že mal som podobné prípady a každý chcel, aj v 80-ročných babičiek som mal podobné prípady, dobre? Toto nie je ten prípad. Ale to je jedno. Aj on môže byť negramotný, čo keby bol negramotný, hej? Čo keby nevedel písať, čítať, počítať a má 80, aj 92 by bol, ale nevie počítať, hej? Tak čo, to isté poviete? No, podľa výsledku volie, vám poviem, že tu je analfabetov 90% populácie. Hej. Takže... To radšej nekomentujem.
Dobre, počúvajte ma. Dobre, nebudeme tieto veci. Ja nechcem robiť nič zbytočné a extrémne, hej. Ja normálne rozprávam s vami, ako to... Nemuseli ste mu stiahnuť tých 550, banka to poslala automaticky, on chcel, aby sa to vrátilo a tak ďalej. Je to možné, nie je to možné, hej, skúste sa na to pozrieť, hej, keď ste to nepoukázala a je to vybavené. Keď nie, tak budem len do spisu, pôjdem pozrieť to, lebo ten zákon je vágný aj tak. Hej. Ten zákon, kľudne banka sa mala opýtať, hej, dajme tomu trojdňovú lehotu na vyjadrenie ja sa... Dobre, ja iba vám vysvetlím. Môj názor je taký, že banka by mala príjem, nejaký príjem sa opýtať, alebo ten príjem by mal byť označený, už bol z tohto príjmu strhnutý, alebo nebolo, alebo dať trojdňovú lehotu na vyjadrenie sa povinné, lebo u nás je vágny zákon, hej, tie problémy sú tu stále, ja to roky pozorujem. Hej, mali sa budať vyjadriť, už bolo z toho strhnuté, on by sa vyjadril, áno, už bolo z toho strhnuté, mu to vydajú, nevydajú, hej. Teraz musí robiť iné opatrenia na to, lebo by musel každý mesiac nosiť potvrdenia o tom, že už z toho príjmu bolo strhnuté, hej. Je to ten zákon je vágný u nás, hej. A nikto to nerieši, ani Kolár to nerieši, tu robí exekučné amnestie a nič sa tu nerieši, hej. Ale základné problémy ľudí sa tu neriešia, že keď príde, minule prišlo nejaké mamičke, mi tu volala, prídavky na deti, aj to zobrali, hej, a potom 3 mesiace chodila, kým jej to vrátili, hej. A vôbec bol problém to vrátiť, hej. Takže sú také problémy a viete o nich aj vy. A nikto to nerieši. Prečo to neriešia zákonne, že keď prídu prídavky na deti sociálnej poisťovne, neberú sa. Exekutóri nie sú legislatívci. Áno, ale môžu na to poukazovať. A tá exekutárska komora na čele s tým palérom, alebo... Exekutor na niečo poukazuje, tak nikto to neberie do úvahy. Áno. Ale no, to je všetko akademická tak debata. Stretíme sa a ja budem dávať verejnosti... Dohodneme sa tak, no. Akože pošlite mi tú plnú moc. Áno. Dobre, a no. Môžeme, ja vám môžem na základe toho dobre. Sa môžeme rozprávať dobre. O tom, že proste čo a ako pán Varabí, a ja tu mám nejaké záznamy, dobre. Ako sa on vyjadril, dobre. Ako... komunikoval. A tak on nevie všetko. Čo hej. Spravil zamestnanec, čo spravila banka. Dobre. A môžeme to teda akože odkomunikovať, len na to všetko ja dobre. Potrebujem tú pomoc. Dobre. Čiže, áno, dobre. Ja vám to aj potom napíšem, aj pôdodneme. Výsledok je taký, že maximálne tých 130 eur sa bude strhávať, niečo tam je z omzdy. Toto ostatné mu bude chodiť na iný účet a tak ďalej. A potom... No, dobre. Len nepoukazujte, ja som tam dal zatiaľ informáciu predbežnú, hej, lebo keď náhodou sme išli do extrému, že aby sa nepoukazovala tá suma povinnému, hej, lebo aby sa to dalo vrátiť späť do pôvodného stavu. Dobre, OK, napíšem. Dobre, teraz pred minútou vašim. Čo bolo poslané, ale hovorím, môžeme sa o tom baviť. Dobre. A pracovničke povedzte, že aj keď volá nejaký primitív, to nehovorím o sebe, ale keď musí byť tolerantná, to nech si pozrieť tých anglických policajtov, jak stoja, aj keď niekto je sprostý, hej. Ja som sa iba opýtal, že či všetko je o elektronickej schránke dneska, hej. A už bola nervózna, no. Takže, lebo nie je všetko o elektronickej schránke. Je tu aj trochu ľudskosti, aj normálnej komunikácie, aj rozumu. Nie je všetko elektronická schránka, hej. No, dobre, OK, všetko v poriadku. Áno, to som videl, profesionálne. Ja som sa iba opýtal, že či aj manžel adresuje všetko elektronicky, čo chce. No a už bol oheň na strech. To sú osobné veci. Áno, ale aj chudák Varady je osobné. Ja sa vás tiež nepýtam, že či vašej manželke vy zasielate nejakú poštu elektronicky. Áno, lebo keď si mi volali, ja by som povedal, že poďme sa rozprávať. Ja by som vás neodkázal na tú schránku, lebo rozum mi hovorí. Ste komunikovali, tak ona komunikovala. Dobre. Pretože denne tu bola kde kto a ako jednoducho exekučné konanie podlieha mlčanlivosti. Ja viem, že ja robím exekutormi. Nemá rozprávať v žiadnom prípade no. O tom. A nechcel som ani sumu, konanie. Nechcel som sumu, mena, údaje, nič som nechcel. Iba som povedal, že kedy by som mohol prísť, ak sa to nedá urobiť a tak ďalej. Dobre, pozrite sa zatiaľ na ten prípad na maily. Hej, zajtra v kľude si zavoláme, ja pripravím tam plnú moc, tam doručím do e-mailu, do elektronickej schránky a tak ďalej. Dobre? OK. Áno, všetko. Poštou, keď budem mať plnú moc. Jasne, dobre. Okay. OK, ďakujem pekne. Dobre, dobrý. Ide sa na exekutorský úrad Steinerová pani v Trenčine. Ľudia policajti. Tak by vedeli, že mám prísť. Už dlho som nebol takéto akcii. Som bol 5 rokov stíhaný za ovládanie exekutorov, som mafián, nemohol som s exekutormi pracovať.
teraz 2 roky som si robil iné veci, ale zase sme natrafili na prípad, že sa to vykonali nezákonné praktiky, nezákonné zrážky zo mzdy, už po zrazení z exekučných zrážiek, potom zobraná mzda z bankového účtu a tak ďalej. Exekutorka účelovo odmieta robiť zákonné postupy, tak sa ideme pozrieť, hej. A hovorím to s plným vedomím a svedomím. Volala napríklad tomu chlapcovi, Petru Varadimu, mladému mužovi, že či berie, nie je schizofrenik, či berie tabletky, a takto sa vyjadruje, hej, do telefónov, drzaje, skladajú telefóny, hej, absolútne nedostojné správanie exekútora, hej, a ešte sme natrafili na ďalšie nejaké podivné veci, to o tom budeme hovoriť neskôr. Tu sa chystám, kamery, stará akcia, lebo už každý hovoril, že tu už nie je ten starý Daňov a tak ďalej, no tak to ideme pozrieť, čo ešte vládzeme robiť alebo nerobiť, takže tak.